piatok 15.11. pri príležitosti 35. výročia Nežnej revolúcie z východu odštartoval špeciálny zuškársky autobus. S Bohom buď sloboda. Ach, sloboda. Co mne čeká. Ale iné, co mne čeká. Akým spôsobom je 17. november dôležitý pre tvoju generáciu? Tak určite by sme si to mali pamätať a pripomínať, keďže vlastne my sme sa narodili už do doby, kedy sme mali garantovanú slobodu, ale niekto nám ju musel vybojovať a vlastne stalo sa to toho 17. novembra. 17. november je pre našu krajinu kľúčovým momentom. Pripomíname si udalosti, ktorých dôsledkom bolo odstránenie komunistického režimu z Československa. Čo si myslíte, že by sa udialo, ak by udalosti 17. novembra neprebehli? Tak na to ani nechcem pomyslieť, lebo ja som veľmi vďačná za to, že môžem väčšinu svojho života teda dúfam, že aj v budúcnosti, že budem žiť v demokracii a v demokratickej spoločnosti, takže ja som šťastná, že sa tieto udalosti udiali. Škoda len, že sa neudiali skôr možno kvôli mojim rodičom alebo starým rodičom, ktorí väčšinu života prežili v totalite. Bolo by to veľmi zlé. Prečo nebola tu demokracia, hej? A vznikla tým pádom demokracia, takže je to oveľa lepšie. Čo by sa stalo? No, mali by sme tú diktatúru, možno takú, ako majú niektoré štáty dodnes niekde v Afrike alebo v Južnej Amerike. No neviem si to predstaviť. No, pevne verím, že po nejakých rokoch by došlo určite k prevratu, lebo tá situácia bola neúnosná. Celý svet išiel úplne inačím smerom ako bývalé krajiny združené okolo RVHP a Sovietskeho zväzu. Po našich uliciach odtedy prešli veky. Iniciatíva pripraviť zuškársky revolučný autobus prišla od Spišsko-Novoveskej radnice a Základná umelecká škola v spolupráci s Centrom voľného času Adam a Eurobusom ju pretavila do reality. Myslíte si, že je dôležité pripomínať si 17. november? Je to veľmi dôležité, pretože 17. november, aj napriek tomu, že to bola nežná revolúcia, bola veľkým milníkom v histórii nášho Slovenska. Páči sa ti myšlienka tohto revolučného autobusu? Áno, veľmi sa mi to pozdáva, pretože fakt je to niečo nezvyčajné, čo som ešte nevidel a baví ma to vidieť. Zaujímavý program spríjemnil cestujúcim linkou číslo 4 jazdu, ktorú sme si užili aj my s našou kamerou. Pre televíziu ZUŠ Tereza Paduchová. Přinesl jsem si anděla.